Abraham odtiaľ odišiel na juh a zastavil sa medzi Kádešom a Surom. Keď sa zdržoval v Gerare, hovoril Abrahamu svojej manželke Sáre, ona je moja sestra. Aby kráľ, král Gerari ju dal uniesť. V noci však vo sne prišiel ku královi Aby boh a povedal mu, doista zomrieš pre ženu, ktorú si dal uniesť, Lomá muža, Abimelech sa jej však ešte nedotkol, preto povedal, Pane, aj spravodlivého zahubíš? Či mi nepovedal on sám, ona je moja sestra? A nevravela aj ona, on je môj brat? V prostote svojho srdca a s čistými rukami som to urobil. A Boh mu povedal vo sne, a ja viem, že si to urobil v prostote svojho srdca a preto som ťa uchránil, aby si proti mne nezrešil. Teraz však pošli ženu späť mužovi, lebo on je prorok a bude za teba orodovať, aby si zostal nažive. Ak ju však nepošleš, vec, že istotne zomrieš so všetkým, čo je tvoje. Aby Melech včas ráno vstal, zavolal všetkých svojich služobníkov a vyrozprával im celý príbeh. Keď to mužovia počuli, veľmi sa nalakali. Potom aby Melech zavolal Abraháma a povedal mu, čo si nám to vykonal, čím som sa voči tebe previnil, že si na mňa a na moje kráľovstvo priviedol taký veľký hriech. Urobil si mi to, čo sa nikdy nemalo stať. A aby Melech povedal Abrahámovi, čo si tým zamýšľal, keď si takto konal, Abraham odpovedal, myslel som si, že na tomto mieste isto nie nejakej Božej bázne a že ma zabijú pre moju ženu. A napokon, ona je mojou sestrou, cero mojho otca, nie však cero mojej matky. A stala sa mojou ženou, keď ma totiž Boh vyviedol z otcovského domu do neznáma, povedal som jej, túto láskavosť mi preukážeš, na každom mieste, kam prídeme, povieš, on je môj brat, tu Melech vzal ovce a dobytok, otrokov a slúžky a dal ich Abrahamovi a vrátil mu aj Sáru, jeho manželku. Potom Abimelech povedal, hla moja zem je pred tebou, bývaj, kde sa ti zapáči. Sáre zasa povedal, tuhla tvojmu bratovi dávam tisíc strieborných, to má byť ako očkodné v očiach všetkých, čo sú s tebou a si ospravedlená vo všetkom. Keď Abraham prosil za Abimelecha u Boha, Boh uzdravil Abimelecha, jeho ženu, jeho služobnice a oni znova mohli rodiť. Lebo pán zavrel každé materské lono v Abimelechovom dome pre Abrahamovu manželku Sáru.